Musíme ešte počkať na výsledky moču, ale predbežnú otravu by som zatiaľ vylúčil. Zatiaľ sme vám namiešali niečo proti nevoľnosti. Tak. Raz, dva. Poďme, poďme. Super. Prosím vás, a kedy ma asi pustíte? Uvidíme. Musíme počkať, ako zaberú lieky, ale... Niekoľko hodín tu budete musieť zostať na pozorovanie. Ale ja musím ísť ešte do práce. Nebojte sa, myslím, že rožky vás počkajú. Ale ja myslím do druhej a chodím ešte po obede vypomáhať do skladu. Pozrite sa, pán Chudík, my vám naozaj fyzickú aktivitu teraz neodporúčame. A môžem aspoň zavolať žene? Telefóny sú tu zakázané, ale ja vám ju zoženiem, dobre? Áno, dobre. Pacient sa výrazne potí. Pridružil sa tremor končatina a pôsobí anxiózne. Má sklon k hypertenzii. Sapa v krvi nemá. Nevyzerá to na klasickú výrozu. Doplníme CT angiožebicielnú príhoda. Ste na niečo alergický, pán Chudík? Ne, nie som. Dobre, zopakujeme zápalové parametre ABR. Doplníme bolesti putín. Nech sa páči, ľudia. Ďakujem. Dobrý deň. Dobrý deň. Rácko, prosím ťa, čo ti je? Prečo si mi hneď nevolal? Ale prosím, zjaviť to nič nie je. Ale aké nič, prosím vás, čomu je? Váš manžel dostal v práci závrat. Spadol a spôsobil si popáleniny. A prečo vlastne odpadol? No, na to sa stále snažíme prísť. No, Miloška, prosím ťa, zavolaj do skladu, že dnes neprídem, dobre? No, zavolám im a rovno im poviem, že až do piatku si bereš PN-ku. Nie, zajtra idem do práce. No, to určite, Zlatko, musíš sa dať do poriadku, nejako naposledy. A čo vy? Ale veď my to už snad nejako zvládneme bez teba, aj babka nám pomôže. Ale vlastne... Teraz ja už musím ísť, pomalého do škôlky a musím ísť na nákup do obchodu a dúfam, že sa ešte stihnem po obede za tebou vrátiť. Majte sa, dovidenia. Dovidenia. Vlastne, pardon, ja som ešte zabudla. Lackové lieky, nemohla som ich dlho zohnať. Dobre, prosím vás, dáte mu ich? Jasné. Ďakujem, dovidenia, majte sa. Prečo ten chlap berie opiaty? Kto vám to predpisuje? Zahnem ich švagor. Robí v lekárni. Počkajte, pán Chudík, vy si z nás robíte srandu? Vy viete, na čo tie lieky sú? Beriem ich od tej mojej autonehody. Na tú nohu. Tie jediné mi pomáhajú na bolesť. Ani sa nečudujem. Tá kosť nie je zhojená optimálne ani v správnom postavení. Preto máte tie bolesti. Kde vás operovali? V meste. Vo fakultnej. A rehabilitovať ste chodili kam? Zo začiatku som cvičil, ale... Potom už nebolo času. Nerozumiem, prečo? Kvôli práci. Druhé dieťa je na ceste. Ešte sa k tomu k nám nasťahovala svokra. Žena už 4 roky nerobí. Musel som vziať druhý job, aby sme to všetko utiahli. Noha bolela naďalej. A vy ste potrebovali silné lieky. Tak. Lenže tieto sú silne návykové. A nemôžu sa užívať dlhšie ako pár dní. A vy ich beriete rok aj pol. Ale už aspoň vieme, kvôli čomu ste odpadli. Máte absťak. A čo bude teraz? No, tak teraz vám nastavíme liečbu abstinenčných príznakov a potom budeme riešiť tú nohu. A dá sa to ešte nejako spraviť? Kosti sa pokúsime dať do správnej pozície a urobíme osteosyntézu. Lenže vy budete musieť prísne dodržiavať pokyny a žiadne pomôcky. A čo bude s mojou rodinou?